Tak čau, tu je VIP12 a vítam vás zo svojho prvého videa. So mnou tu je 3Crazy3. Ahoj, ahoj. Hekarim. Čaute. A Blbeček. Čau. Menom Románko 9999 alebo tak. Dneska si ukážeme páscu, ktorá nie je síce veľmi využívaná, ale hodí sa do každého multiplayeru. Crazy, povedz čo bude treba. Budeme na to potrebovať TNT, Sand, Iron Block, Pressure Plate, 64 diamantov pre Blbečka a lávu. Tak ideme na to. Začneme, že si vykopeme 6 blokov dieru do zeme, aby Blbeček spadol do lavy. Ale môžete aj viac, to nebude zle, len lepšie, aby sa nám nezapálilo TNT. Asi tak dlhú ako, neviem, 5-6 blokov. Dávajte podľa svojho To gusta. bude stačiť. Lavu. Teraz to obkolesíme iron blokmi. Tak by to dávalo dojem, že to je nejaký domček a že nič tam iné nie je. Tu asi dajme tomu 4 kocky. To je jedno. 3. To je jedno. Hlavne, že by sa tam hráč zmestil. Dobre. Teraz zoberiete. Áno, zoberiem si TNT. Len teraz ho neviem nájsť. Tak ja ti to... Vip, daj ničie to tú lavu, lebo sa nám zapálí TNT. Urobíme tu jedno také menšie svetielko. Aby to vzbudzovalo dojem, že tu nič také napríklad nie. Dáme pressure play. Počkaj, hodíme 64 diamantov. Dávajte si pozor, nesmie to byť kamenný, drevený pressure plate, ale musí to byť kamenný, ináč by sa spustili TNTčka, jak by ste na to dali diamanty. Dobre, teraz môžeme zavolať našeho Blbek. Román, poď sem. No. Vidíš, tam vnútri nič tam nie je, môžeš pôjde vbehnúť. Mám dia. No ako vidíme, Roman sa nám zabil. Funguje to, je to naprosto bez lagov. Neviem ešte, čo mám k tomu povedať. Vlado, povedz niečo ty k tomu. Takže síce to nie je veľmi využívané, ale ako hračka sa to hodí do multiplayeru. Takže dúfam, že nás budete pozerať aj naďalej. IPčku tohto servera, mimochodom hlavný admin je Hekarim, bude v popisku videa a všetci ďalší účastníci. Tak čau. Čau. Čau.